Takže, máme nejaké mená? Ani nie. Nie, žiadne mená, áno. No neviem, ale nemáte nejakú výzbroj. Dobre, tak to sú ninja korytnačky. Číslo, maska číslo 2. Dlhý, široký, bystrotráky a ich sprievodca. Chcete sa nám predstaviť ešte? Sprievodca. Ja aj sprievodca. Bystrotráky naozaj musí veľmi dobre vidieť. Ďakujeme. Môžete odstúpiť. Maska číslo 3. Budeme sa trošku báť. Duch. 3. To máte trojku. Duch. Tak toto je duch. Bývaš v nejakom hrade? Áno. Áno, to je hrad. Nejaký taký duch nejakého hradu, možno z Volenského. Ďakujeme. Maska číslo 4, kot z ručižma. Nie? Z akej rozprávky? Vieš, o akej rozprávke si? Kot z ručižma. Tak, dobre, tak to je krásny kot z ručižma. Ďakujeme. Maska číslo 5, čarodejník. Tak, toto máš čarodejnú paličku? Áno. A čo najradšej čaruješ? Neviem. Zvieratka. Tak, zvieratka, výborne. Tak to je čarodejník, ďakujeme. No, čiapko má krásne. Maska číslo 7 aj číslo 8, zase duchovia. No, dneska sa nám ich tu zišlo. Maska číslo 7, 8. Kde by sme vás mohli stretnúť? Na hrade. Na hrade. Tak to sú tiež duchovia hradní. Dobre, ďakujeme. Maska číslo 9. Pozor, prichádza kráľ púšte. Kto to je? Kto je kráľom púšte, najsilnejšie zviera? Lev. Lev, presne. Takže lev. Vieš, v akej púšte by sme ťa mohli stretnúť? Nie. Tak určite, keď pôjdeme niekde do Afriky, tak leva uvidíme. Dobre, to je lev. Maska číslo 10. Boja. Predpokladám, že ste vojaci slovenskej armády. A venujete sa, chodíte radi na tankoch, alebo... Z helikoptér. Helikoptéry, tak to sú vojaci, ďakujeme, no teda... Oblečenie majú naozaj vojenské. Maska číslo 11, aniel. No ten je krásny anielik teda. Si tu sám, alebo máš ešte nejaký priateľ? Hej. Áno. Áno, tak má určite tu niekde ešte aj iný sú. Výborne, ďakujeme. Maska číslo 12, princezná. A princezná aká? Simonka. Tak, princezná Simonka, výborne. No tak to je... A pusti si tie šaty, prečo si mi tak? No však krásne. Dobre, tak to je princezná. Maska číslo 13, princ Bajaja. Princ Bajaja. Máš aj nejakú princeznu? Nie. Pozor, dievčatá, tento princ ešte slobodný, tak si ho dobre obdrite. Určite bude bohatý ako princ, ďakujeme. Maska číslo 14, Harry Potter. Harry Potter, kde máš svojich kamarátov? Na Rockforte. Študujú, to sú vzorní kamaráti. Výborne, Harry Potter. Maska číslo 15, veselé dievča. Usmievate sa stále, dievčinka, alebo vás niečo maximálne rozveselí? No ani nie. Nie, stále si veselá? Áno. Áno, tak pozor, to je krásne, veselé dievča, ďakujeme. Vlastne môžeme závidieť, určite. Maska číslo 16, zase nás bude niekto chrániť, kuklač.
No dnes sa nám nič nestane, určite. Venuješ sa niečomu špeciálne, ty ako kukláč? No, keď vykrádajú banky. Áno, tak pozor, takže ochranca banky. Ďakujeme, kukláč. Maska číslo 17, Šašo. Toto je krásny, Šaško. Rád zabávaš deti. Uh-huh. Áno, dobre, takže Šaško, pozrite sa, aký je krásny. Aj zvoníš? Pokrúť sa. Áno, zvoní. No krásny, Šaško, ďakujeme. Ale má tvoj kamaráta. Aha, maska číslo 18. Ďalší, Šašo, účinkuješ v cirkuse? Áno. Tak, keď pôjdeme najbližšie do cirkusu, alebo keď k nám cirkus nejaký príde a práve sem do tejto telocvične, tak takého krásneho Šaška určite uvidíme. Ďakujeme. Maska číslo 19. Pastelky. To sú teda krásne, farebné pastelky, voskové alebo iné? Voskové. A rady malujete? Áno. Aké krásne obrázky ste už namalovali? Všelijaké, aké sa len dajú. Aj máte doma nejaké obrázky odložené? Áno. Áno? Výborne, tak to sú krásne pastelky, tak si ich obzrite. Ďakujeme. Maska číslo 20, pes! Psík, je? Neviem, či tento psík nám niečo povie, ale určite každý psík má meno. Máš aj ty? Nemá meno deti, tak môžeme potom mu nejaké prideliť, ktoré by sa nám páčilo. Ako by sa mohol volať? Tomáš! Ale Tomáš? Dajme také iné, čo by sa psovi. Rexo alebo Dulčo možno? Rexo, výborné. Ďakujeme. Tak, to je psík. Maska číslo 21, princezna. Princezna má nejaké meno, aké? Deniska. Princezna Deniska, celá v ružovom, no krásna princezna. Ďakujeme. Maska číslo 22, zase Šaško. No tak toto je krásny, veselý Šaško. Vieš robiť aj nejaké hry s takýmito všelijakými guličkami? Nie? Len zabávaš deti? Áno, výborne, tak to je Šaško, ďakujeme. No, teraz číslo 23 a to je čert. Zase sa budeme trošku báť? Čert, vieš, kde čert býva? Pekle. Presne tak. Ty si z pekla prišiel, no? Áno. Ale o čertoch sú hovoríš, sú takí nezbedný. Ako to platí u teba? Nezbedný čertík? Alebo taký mierumilovný? Zlý. Zlý? Je, tak pozor, deti, lebo toto je zlý čertík. Ďakujeme. Maska číslo 24. Kovboj. No tak má všetko, čo má kovboj. Ale niečo mu ešte chýba. Čo? Neviem. Nevieš? Na čom kovboji chodia? Myslíš, že... Kvaj. Áno, na koni. No ale keďže tu konia veľmi ťažko by sme nejako došikovali, tak určite, že ho má niekde doma. Máš? Tak si kúpiš. Však. Dobre, takže to je kovboj. Ďakujeme. Maska číslo 25. Pesnička. To je pekná pesnička. Ale nevieme, či je moderná, ale to... Moderná. Moderná a vieš aj, že aký máš názov? Nie. A v ktorej nejakej hudobnej skupine alebo ktorého speváka by sme ťa mohli nájsť? Neviem. Nevieš, no, tak predpokladá, že každý spevák alebo hudobná skupina takúto pesničku a takúto notu má. Dobre, ďakujeme. 26, Gorila. Tak, toto je gorila, no a vieme, že gorila má veľmi rada, keď je to ovocie, aké? Presne, má pravdu? Banány? Áno, banány, ďakujeme, tak to je gorila, radšej nech je banány ako niečo iné. Gorila. Máš takýto 27 ryba? Nie.
rozprávať? Dobre, ty rozprávať nevedia, ale spýta sa. Možno, tu je aká? A čo tá zlatá ryba robí? Ja neviem, ani nemá ústa. Čo robí taká rybka zlatá? Plní želanie nejak. A tu? Ja si nemohol. No a ja sa chcela otať, táto rybka, kde žije? V mori alebo niekde v rybni? V mori. A toto je morská nejaká ryba. Dobrá. Pozrite si ju. Takže, to bola ryba. Teraz 28. No, to nám aj súvisí, pretože prichádza 28. Od, deti, kto toto bude? Tyra. Jasné, že to je tyra, ako to. Pochodil si už veľa hory? Áno. A zažil si aj nejaké také nepríjemné situácie? Áno. Naháňal sa niekto? Nie. Nie, no tak toto je taký tyra, ktorý sa nebojí. Teda za to výborne ďakujeme. Nie, prišiel o ruku pozícia tým hákom. 29, bíla. Bíla. Lúka, alebo máš rada niečo iné, alebo už je nejakú krásnu háji v lese? Na lúke. Na lúke, to je bíla strana, to môžu povedať kvietky, krásne. Môže nejaké mero? Áno. Majka, toto bude dobre, ďakujeme, krásna Mila. Táto maska je taká strašidelná, však na vás pôsobí určite. Zdá sa je človek akože bojí. Kde si s takouto maskou? A ja to je môžeme stretnúť. Tak, hovorí, že vo filme, takže nemusíme sa aj naozaj báť také vymyslené a naozaj nás niečo také v živote nečaká. Dobre, ďakujeme, dobre, to. Maska číslo 31, cigánka. Veľmi to ako máme. To je cigánka, ty tu sama? Nie. Máš tu nejaké kamarátky? Aha, to je ešte. No, výborné. Tak to je cigánka, veľmi parádna. Dobre, ďakujeme. Viktor, starka, tu je. Čau. Potrávka. Potrávka, tak kde? Máme. Vieme, že niektoré môžeme konzumovať, ale je to napísané, niektoré nie. Vukodrávka patrí medzi akúdy. Môžete spávať? Nie. Čo by sa nastalo? Tak, ako by sme sa otrávili. A chodíte radi tiež na helikoptera, ako tam si vaši priatelia? Hej. Áno, no tak potom. Takže ďalšiu okrancu tu máme. Vojakov, dobre, ďakujeme. Pozor, majú aj dobrá. 34, Zoro. Poďme dozadu.
svete. Volá sa Becker. David Becker, výborný. A viete vás, kde sa hrá? To je družstvo. Pamätáte, také veľké topánky nosila. Dobre, ďakujeme. Tak to je Pipi.
Matka číslo 52 je zase čert? Dobrý, zlý? Zlý. Pozor, zase zlý čertík je tu. Tu máme asi aj polovicu pekla, sa mi zdá, obyvateľov myslím. No a určite sa dnes zišli sem k nám všetci duchovia, pretože prichádza ďalší. Duch, opäť zvieža? Áno. Áno, tak všetci zvieratá, tak toto je ďalší duch. 54, ďalšie zvieratko, tentokrát také, ktoré môžeme stretnúť aj u nás v lese, čo je nepríjemné, lebo je... Medveď, áno, medveď, nejaký medveď. Maco, myslíš, že ešte teraz by sme toho medveďa, alebo už by sme ho stretli, alebo ešte nie? Ja ešte asi spí, dúfajme. Dobre, tak to je medveď, ďakujeme. Maska číslo 55, babka. Myslím, že to má aj detka. Tak, no prosím, toto je akože babka, ktorá býva kde? Plešovcia. Tak, dobre, takú babku určite stretíme. Plešovcia je všade inde, dobre. Takže babka, ďakujeme. Matka číslo 56, opäť Míla. Tvoja priateľka Míla bývala na lúke medzi kvietkami, ty? Áno, takže tiež možno takú krásnu Mílu vidieť aj na lúke. Dobre, ďakujeme. Matka číslo 57, no dnes tu bude veselo, prichádza ďalší šašo. Ďalší šaško, ty vieš tak žonglovať s tými loptičkami? Áno. No tak to sa tešíme, že nám toto ukážeš. Dobre? Šaško, krásny šaško, ďakujeme. Matka číslo 58, ninja korytná škúka. Jedna. Áno? Tak, ty sa objaví, niekde nám si odbehla. Ninja korytnačka 58, číslo, 58. Tak pôjdeme ďalej. Číslo 59, cigáň. Fero. Cigáň Fero, sa volá? Áno. Áno, kde je? Že by s tou korytnačkou niekde odbehol? Tu je cigáň, áno? Áno. Áno, dobre, tak, výborné. Jej, no tak dotrhaný je, parádne, tak to je cigáň, ďakujeme. Matka číslo 60, šašo, šašo. No, tak toto je skutočne šaško, nádherný. Neviem, či tam niečo povie. Jaško, tak potvrdil nám, že naozaj Jaško, tak to je krásny, ukáž sa deťom. Zatlieskajte mu, to je najmenšia matka, určite, pozrite sa, ako má sa pánku, nocujú. Aj ten noc, krásny. No. Húfačku, kde takúto húfu môžeme stretnúť? V Afrike. V Afrike, áno, ty si nejaká taká, že nám môžeš ublížiť? Nie. Nie, taká, že možno aj tu, hej, nie len ako myslíš, že aj u nás v kuchyni. Dobre, a nejaké rozprávky bola? O, nie. Bola niekde v uchapu? Dobre. Tak možno, že niekde nejakom zbylkovi. Ďakujeme. Ďalej, 62, generál. No, pozrite sa, koľko má tých všelijakých hviezdičiek. Takže generál velí, velí vojakom a akým tí vole, velí vojakom, takým, čo takto strieľajú z takéto zbrane, alebo chodia na tankoch? Na tankoch. Na tankoch, no tak myslím, že máš tu toľko vojakov, že kľudne ty môžeš veliť. Keď ich dáš dohromady, polovica armády. Ďakujeme. Tak, to je generál. 63, černoška. Alebo černoško. Čočoška, ty si spadla z nej, Kadia? Áno. Takého stroja? Spalmy. Tak, dobre, spalmy. Tak to je krásna šernoška. Ukáž sa nám ešte výborne, ďakujeme. 63, klaun.
sa vie, čím ti deti najlepšie zabávaš? Ako ich najlepšie zabávaš? Hociako. Hociako, no tak to si na to počkáme. To je ďalší. Dobre, ďakujeme. Tu máme dnes. Matka číslo 65, červená čiapočka. Červená čiapočka mala svojho nepriateľa. Koho? Výborňa. Čo nie sa chcem len počiť? Červená čiapočka. Čiže si ak čo sama? Áno. No tak to je prosím cigánka. Dobre, ďakujeme. Matka číslo 67. 67. Máš niečo špeciálne, čo iba ty dotáhaš čarodejnička?
Dobre, ďakujeme. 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 Dobre, Iba to nie. Zlenitím na kozo.
viem, a z čoho? Z ruky, no tak prosím, dáme svoje, ja vyťahne 20 kúhom na to, vyšalo nám množstvo z javnou prvnáctu. Dobre, ďakujeme. No a ešte, ako Daniela. Nie? Aj, tak, nemám čo povedať, alebo ešte tí, ktorí teda sme ich tu čítali a neboli momentálne, tak to sa nám musia predstaviť sami. Aha, tak, to sú kovbojky, ďakujeme. No a ešte tu máme niekoho, koho sme teda nečítali, alebo nebol tu. Niekoho, čo sme teda čítali a nebol tu vtedy. Toto je matka, ako sa volá? Mikuláš. Mikuláš? Mikuláš, a čo nám nosíš? Dáčeky. Dáčeky, výborne, tak Mikuláš nám budete dáčeky. Ešte dosť neskoro, ale ďakujeme, dá. Nikola. No krásny, to máš. Aha, tak dobre, tak Charlienik zistil, že nám chýba niečo pojednačka, ale tá už vraj odišla. Takže všetci ste boli? Výborne. No a teraz konečne po takých veľkom dlhom rozprávaní si zatancujeme, takže skúste tak, že budete napríklad spolu šaškovia, hej, všetci, ktorí ste jedno. No, ja to mám, prosím, mám to aj rovno.
opravení. Prečo? A potom máme tu pomôcka, aby bolo na
Thank you.
slyšeli video kameramani. Takže najprv si vyhodnotíme skupinové masky. Budeme mať 5 ocenených skupín. Nebudeme hodnotiť prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté miesto, ale tie, ktoré sa nám páčili, všetky rovnako. Takže ako prvé poprosím pastelky. Pastelky na scénu, poďte si pre odmenu. Boli ste krásne farebné a veľmi ste sa nám páčili. A už sa môžu prísť Čert a Lucifer. Prosíme, čerti, všetci čerti pod vedením svojho Lucifera, nech sa dostavia sem. Ak ešte nejakí čerti sú, tak príďte určite. Bolo vás určite viacej. Čerti, pre odmenu. Zaujali šaškovia, ktorí prišli na dnešný karneval. A keďže by bolo ťažké oceniť každého, tak sme sa dohodli, že dostanú spoločnú odmenu. Takže prosím všetkých šaškov, aj toho najmenšieho maličkého, ktorý tu bol, aby prišli sem. Lebo ste rozkošní, farební, veselí. Áno, aj s tou vrtulkou. Poď medzi nás, poď medzi svojich šaškov. Takže môžu dostať odmenu, ak ešte nedostali. A ďalšie masky, ktoré chceme oceniť, ktoré síce neprišli spolu ako skupinová maska, ale sme ich tak vybrali. Bude generál so svojimi vojakmi. Takže vojaci slovenskej armády, poďte sem aj so svojim generálom. Všetci, ktorí ste boli, ešte boli dvaja takí menší, áno, traja dokonca. Výborne, tak im zatlískajme. Generál. Teraz nás čakala naozaj ťažká úloha rozhodnúť, koho oceníme po jednom. Takže ako prvý sem príde vlkolak. S číslom 44, počkaj tu a hneď dostaneš odmenu. Čižma, psík, aj čert. Zavolala som im naraz, aby mohli dostať odmenu. Na to rýchlo ešte odpudal. Zatiskáme im všetci. Krásni sú. Áno, pravá ručička sa podáva. Aj bíla. Dobre, teraz príde 30-ka vreskot. Dobre, tento malinko pojde. Výborne, Eščka Pirát. Pirát. Dobre, to máme. Tak jej dáme nejaký keksík. Nedáme a dajme. Potom chceme osladiť život princovi Bajajovi. Poprosím Muchu 61, aby sem priletela. Tá bola úžasná. Potom Černoška s číslom 63.
afrických krajín prišla do tejto zimy a z rozprávky ušla takisto červená čiapočka s číslom 65. Tak oceníme jej odvahu a odmeníme ju. Čarodejnicu s číslom 76. Filip. No a trošku dva. Už ho vyšla domov. Takže toto sú naši poslední odmenení. Pred chvíľočkou prišli dve masky, ktoré sa nám nepredstavovali, takže ich poprosím.